Ministerstvo financií zajtra predloží na medzirezortné pripomienkové konanie návrh štátneho rozpočtu a verejných rozpočtov na budúci rok, na rok 2012 a na roky 2013 a 2014. Ak sme rok 2001 nazvali rokom upratovania a rokom záchrany, tak rok 2012 môžeme nazvať rokom stabilizácie a obratu. Obratu v tom zmysle, že Slovensko najmä v roku 2009 a 2010 nastúpilo na veľmi, veľmi nebezpečnú cestu rýchleho zadlžovania a obrovského nárastu deficitov. Pripomínam, že vlani malo Slovensko štvrtý najvyšší deficit spomedzi všetkých krajín eurozóny a dokonca, ak hovoríme o primárnom deficite, to je ten, ktorý je očistený o úroky, cyklické a jednorázové vplyvy, tak Slovensko malo druhý najvyšší primárny deficit zo všetkých krajín eurozóny. Dokonca vyšší ako dve z troch krajín, ktoré sú dnes v programe. Takže z tohto pohľadu sme naozaj prebrali Slovensko vo veľmi, veľmi vážnom stave a bolo nevyhnutné situáciu zachraňovať, upratovať a v budúcom roku si veríme, že ho budeme stabilizovať a že dôjde k obratu. K obratu tak, aby Slovensko nebolo medzi krajinami, ktoré sú ohrozené aj tým, čo sa deje na svetových finančných trhoch, ale aj tým, čo sa deje u nás. Myslím, že aj dnešná situácia v Európe a vo svete jasne ukazuje, že zodpovedný prístup k verejným financiám je v záujme všetkých občanov. Pretože tie vlády, tie krajiny, ktoré nehospodárili zodpovedne, v tých krajinách sa musia prijímať opatrenia, ktoré vedú k znižovaniu a k prudkému znižovaniu životnej úrovne. Takže z tohto pohľadu sú zdravé verejné financie v záujme všetkých občanov, v záujme pozitívneho vývoja ekonomického aj sociálneho. Ak naplníme ambície, ktoré máme, a to je zníženie deficitu v tomto roku na 4,9% a v budúcom roku na 3,8% a na ďalšom roku 2013 pod 3%, tak by sme túto úlohu obratu a zaradenia sa medzi menej rizikové krajiny mali zvládnuť. Rozpočet, tak ako je pripravený ministerstvom financií, ako bude zajtra predložený na pripomienkové konanie a nakoniec aj verejnosti, plní túto ambíciu a znižuje deficit verejných financií na úroveň 3,8% v budúcom roku. A zároveň, keďže ide o rozpočet trojročný, naplňa aj tú ambíciu zníženia pod 3% v roku 2013. Tým aj splníme svoje záväzky z paktu rastu a stability, ale najmä vytvoríme predpoklady na zdravý ekonomický vývoj, na rast zamestnanosti, rast životnej úrovne. Rozpočet vychádza z nasledovných základných makroekonomických predpokladov. Predpokladáme ekonomický rast v budúcom roku vo výške 4,4%, infláciu vo výške 3,5%, predpokladáme rast zamestnanosti o 80%, v absolútnom vyjadrení to znamená vznik nových 24 tisíc pracovných miest a predpokladáme nárast reálnych platov, reálnych miest o 2%. Ambíciou ďalšou, ktorú plníme týmto rozpočtom, je postupné zastavenie rastu verejného dlhu. Do roku 2013 by sa mal tento nárast zastaviť na 45% hrubého domáceho produktu a po roku 2013 by malo dôjsť k začatiu procesu znižovania verejného dlhu. Čo sa týka tých základných ďalších parametrov na strane príjmovej a na strane výdavkovej. Predpokladáme, že verejné príjmy merané ako podiel na hrubom domácom produkte budú ďalej klesať, pričom už dnes sú najnižšie spomedzi krajín európskej 27. Budú klesať z 33,1%, to je podiel verejných príjmov na hrubom domácom produkte v roku 2010, 33,1%, budú klesať na 31% v roku 2014. Dôvodom je, že aj keď viaceré príjmy budú rásť pomalšie ako je rast hrubého domáceho produktu a preto ako podiel
sa to bude znižovať. To ale znamená, okrem iného, že ozdravenie verejných financií sa bude diať na výdavkovej strane rozpočtu. Verejné výdavky by mali klesnúť za 4 roky o 7,2%. Čiže medzi tými rokmi 2010 a 2014 by to malo byť pokles zo 41% v roku 2010 na 33,8% HDP v roku 2014. Z toho plynie aj základná výzva, ktorá stojí pred vládou a pred verejnými financiami, a to je zosúladenie nižších príjmov oproti tým, ako je to napríklad v priemere v Európskej únii, so šírkou verejného sektora a so šírkou poskytovaných verejných služieb. Inými slovami, nedá sa mať najnižšie príjmy, čo je dobre, pretože nižšie príjmy znamenajú nižšiu mieru daní a odvodov a znamenajú, že viac peňazí ostáva ľuďom a firmám, ale nedá sa mať aj najnižšiu mieru príjmov a zároveň aj šírku verejných služieb a v takom rozsahu, ako majú krajiny, ktoré majú oveľa, oveľa vyššiu úroveň daní. Takže z tohto pohľadu bude výzvou aj zvyšovanie efektívnosti verejného sektora, ale aj znižovanie jeho nákladovosti a určite aj zvyšovanie príjmov, a to nie len prípadným zvyšovaním niektorých daní, o ktorých budeme diskutovať, ale aj napríklad znižovaním daňových únikov. Pretože aj tu, v tejto oblasti, najmä v dani z pridanej hodnoty, ale aj v spotrebných daniach sú ešte veľké rezervy, o čom vieme a kde konáme tak, aby sa to znížilo. Čiže tou najväčšou výzvou, pred ktorými rozpočet na budúci rok a verejné rozpočty vlastne na ďalšie 3 roky budú stáť, bude znížiť deficit, zároveň zabezpečiť zdroje na vládne priority. A pričom ešte výzvou je to, že musíme vykrývať mnohé nevyhnutné výdavky, ktoré sú výsledkom zlých rozhodnutí v minulosti. Napríklad tým, že nám ešte stále bude, aj keď mierne, rásť verejný dlh, tak sa nám bude zvyšovať dlhová služba. Najmä vďaka prudkému rastu deficitu a zadlžovania v posledných 2 rokoch bývalej vlády. Ďalej musíme a budeme musieť hradiť výdavky na PPP projekty, ktoré už budú splatné v budúcom a ďalších rokoch, ktoré sa zatiaľ hradiť nemuseli. Ďalej máme napríklad cieľ nezadlžovať železničné spoločnosti a preto dávame oveľa viac peňazí na výkony vo verejnom záujme a na železnice, ako sa dávali v minulosti, keď sa vedome dávalo menej a tieto spoločnosti sa zadlžovali. Alebo vyriešenie problematiky zadlžovania nemocníc. Rozpočet, tak ako ho predkladáme, je tým teda nulovým základným variantom rozpočtu, ktorý, tak ako ho ministerstvo financií vypracovalo a predložilo, ak by bol schválený, tak by naplňal tie ciele, že by krajina vedela fungovať, verejný sektor by vedel fungovať a zároveň deficit znížime z tohto ročnej úrovne 4,9 na budúcoročnú 3,8%. Zároveň platí, že prioritami v našom návrhu sú zatiaľ zakomponované len 2 zásadné priority. Tými prioritami sú dopravná infraštruktúra a vzdelanie. Aj regionálne školstvo, aj vysoké školstvo. Všetky iné priority a iné požiadavky môžu byť akceptované len vtedy, ak budú prijímané aj ďalšie opatrenia, či už na výdavkovej alebo na príjmovej stránke. Inými slovami, zatiaľ ale nie sú do nášho návrhu zakomponované žiadne zvýšenia daní. Ani banková daň, ani daň, spotrebná daň z alkoholu, teda z piva a vína, ani žiadne zmeny napríklad v dani z nehnuteľností. To sú tie, ktoré sa spomínali už vo východiskách. Hovoríme teda, že ak chceme naplňať ďalšie priority, ďalšie požiadavky rezortov, musíme aj povedať, odkiaľ tie peniaze vezmeme a ktoré z tých opatrení, ktorých zoznam bude prílohou, alebo predložíme na rokovanie aj vlády, aj na politické rokovania, ktoré z nich budeme schvaľovať, alebo prípadne nebudeme. Aby ste mali zhruba predstavu o tom, koľko je suma požiadaviek rezortov, ktoré predkladali a ktoré neboli akceptované, a aká je suma možností budúcich,
tak ten pomer je zhruba 10 k 1. Inými slovami, súčet požiadaviek navyše oproti návrhu, ktorý predkladáme, je asi 2,5 miliardy eur. A suma, ktorú je reálne pri za predpokladu schválenia tých dodatočných opatrení získať, sa pohybuje okolo 300 miliónov eur. Takže ten priestor istý bude ale výrazne obmedzený. Vláda pritom šetrí. Viete, že predpoklady, ktoré už boli schválené v východiskách rozpočtu, sú také, že vychádzame zo zmrazenia objemu platov vo verejnom sektore v budúcom roku a zo zníženia bežných výdavkov o 5%. K výrazným zmenám, ktoré už sú zakomponované, dochádza v návrhu financovania samospráv. Dnes sme spolu s pánom štátnym tajomníkom aj rokovali a informovali predstaviteľov samospráv o našom návrhu, ktorý je zakomponovaný do návrhu štátneho rozpočtu. V čom je tá zásadná zmena? Poprvé chcem povedať, že k zmene percent v zákone, viete, že dnes je príjmom, najdôležitejším príjmom samosprávy, podiel na výnose z dane z príjmov fyzických osôb, kedy väčšinu tejto dane, 93% zhruba, dostáva miestna a regionálna samospráva. Tie percentá by sa tak či tak museli zmeniť, pretože sa prechádza na superhrubú mzdu. Čiže aj keby sme chceli zachovať úplne presne ten mechanizmus, ktorý bol doteraz, percentám by muselo dôjsť k zmene. Ale my navrhujeme zásadnejšiu zmenu. Navrhujeme, aby odteraz mzdy, teda samosprávy, územná samospráva mala podiel nielen na jednej dani, ale na všetkých daniach. Teda na mixe daní. Navrhujeme, aby podiel obcí, miest a vyšších územných celkov bol na daní z príjmu fyzických osôb, to bolo aj doteraz, ale aj daní z príjmu právnických osôb, daní z pridanej hodnoty a spotrebných, všetkých spotrebných daniach. Čo je dôležité je, že navrhujeme, aby objem peňazí, ktorý po novom sa bude deliť cez všetky dane, cez mix daní, objem týchto príjmov, ktorý od štátneho rozpočtu vlastne samosprávy dostanú, v budúcom roku vzrástol o 3% oproti predpokladu tohto ročnému, oproti tomu, koľko by mali dostať v tomto roku. Chcem pripomenúť, že v tomto roku dochádza k výraznému nárastu zdrojov o zhruba 20% pre samosprávy oproti minulému roku. A na budúci rok nenavrhujeme teda znižovať tieto zdroje, ale navrhujeme znížiť mieru rastu týchto zdrojov na zhruba 3%. Súvisí to aj s tým, že tak ako šetrí štát, tak musí šetriť a musí sa podieľať na ozdravení verejných financií aj samospráva. Na ilustráciu, v roku 2011 došlo k poklesu mzdových prostriedkov štátnej správe, ako viete, o 10%, takisto k poklesu bežných výdavkov o 10%. V roku 2012 štátna správa zmrazuje mzdy a klesajú bežné výdavky o ďalších 5%. V samospráve po tomto našom návrhu nedôjde k zníženiu, ale ostane zhruba zachovaná úroveň aj v bežných výdavkoch, aj v platoch, taká, aká bola v roku 2010-11. Čiže nedochádza k poklesu, dochádza, čo sa týka tej celkovej presnej sumy, k nárastu o 3%. My sme presvedčení, že keď to bude podiel na mixe daní, tak to bude aj spravodlivejšie, aj stabilnejšie. Jeden z problémov, keď to bola len daň z príjmov fyzických osôb, bol, že tam boli veľké výkyvy, veľká volatilita. V časoch dobrých ekonomického rastu ten výnos dane rastol rýchlejšie. V zlých krízových rokoch, to si pamätáme všetci, v roku 2010 najmä, došlo k obrovskému prepadu príjmov výnosu tejto dane, a teda aj príjmov samospráv, ktoré museli byť potom vyrovnávané. Zároveň teda dôjde k tomu, že sa zachová pomer rastu, tak ako budú rast celkové daňové príjmy štátu, v tej miere vlastne budú rásť aj daňové príjmy, respektíve sa vyvíjať daňové príjmy samospráv. Čiže bude tam oveľa väčšia stabilita, ale aj spravodlivosť. A zároveň predpokladáme, že tieto dane, napríklad v súvislosti s tlakom na zníženie daňových únikov, ktoré sú najväčšie pri DPH-čke a pri spotrebných daniach, že efekt zo zvýšeného výnosu z titulu zníženia únikov teda budú inkasovať aj samosprávy
a nie len štát, nie len štátna správa. Posledná vec, ktorú chcem spomenúť, sú teda tie priority, som ešte nerozobral, aj keď som ich spomenul. Prioritami, ktoré my už zapracovávame, sú teda dopravná infraštruktúra a regionálne školstvo a vysoké školstvo. Konkrétne na jedného žiaka by verejné výdavky v regionálnom školstve mali stúpnuť o 5% a vo vysokom školstve o 4,7%. V dopravnej infraštruktúre je ten nárast významný, je z 1,3 miliardy eur v roku 2009 na 1,9 miliardy v roku 2012. Prioritou v istom zmysle z pohľadu verejných financií bude aj zdravotníctvo, a to v tom zmysle, že vynaložíme obrovské prostriedky ešte v tomto roku na oddlženie zdravotníctva a že vlastne aj tam nedôjde ani v budúcom roku k poklesu, ale aj keď miernemu, tak k rastu verejných výdavkov. Ďalším krokom alebo posunom pri tomto rozpočte je to, že je transparentnejší. Je transparentnejší v tom zmysle a je zodpovednejšie pripravený, ako boli rozpočty v minulých rokoch. Viete, že v lani sme museli pripravovať rozpočet na poslednú chvíľu, že nebol čas na dôkladnú analýzu jednotlivých kapitol. Teraz sme podstúpili aj dôkladnú analýzu jednotlivých kapitol a teda návrh je predkladaný nielen nejakými plošnými škrtmi alebo plošnými riešeniami, ale aj individuálnym posúdením. Zároveň v rozpočte nie sú vedome zakomponované nejaké nereálne položky, čo sa v minulosti stávalo, že napríklad počas bývalej vlády sa každoročne dávalo menej na výkony vo verejnom záujme pre železnice a dopredu sa vedelo, že železnice budú produkovať dlh. Alebo sa dopredu vedelo, že nemocnice budú produkovať dlh. Teraz to tak nie je. Dotácie pre železničné spoločnosti sú nastavené tak, aby mohli hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom, ale znamenalo to aj, že musíme dať viac peňazí, ako sme dávali doteraz. Taktiež na rámec rozpočtu by deficit nemalo zvyšovať ani zadlžovanie nemocnic, aj keď tam istý presun jednoducho môže byť tým, že ten proces trvá, ale malo by dôjsť k zásadnej zmene. Taktiež rozpočet samospráv je navrhnutý realisticky, pretože zase v minulosti to nebolo vždy tak. Náklady na štátny dlh sú presne explicitne naviazané na konkrétne predpoklady vývoja objemu štátneho dlhu a úrokových sadzieb. Obsahuje a chceme, aby obsahoval rozpočet čím ďalej tým komplexnejšie informácie, čiže nielen, že obsahuje informácie na 3 roky dopredu, 2012, 13, 14, ale obsahuje informácie aj na 3 roky dozadu, aby sa dalo porovnať, aký je vývoj v jednotlivých oblastiach. A tiež zakomponovávame do rozpočtu a významnú pozornosť sme venovali hospodáreniu štátnych podnikov. Oni priamo nie sú síce súčasťou rozpočtu, ale príjmy z nich a rozlíšenie toho, ktoré podniky môžu byť ziskové, môžu odvádzať dividendy do štátneho rozpočtu a tlak na to, aby tie dividendy boli čo najväčšie, je súčasťou vlastne nášho prístupu k tvorbe rozpočtu. Spomeniem aj rizika, ktoré vždy existujú a sú. Tým najväčším rizikom zrejme je vývoj vonkajšieho prostredia, čiže to, do akej miery bude a ako sa bude vyvíjať európska a svetová ekonomika, nielen z hľadiska úrokových sadzieb a z hľadiska vývoja dlhovej krízy, ale aj z hľadiska ekonomického rastu, a teda vonkajšieho dopytu, na ktorom sme veľmi závislí. Rizikom pre verejné financie môžu byť aj súdne spory, mnohé súdne spory, kedy jednoducho ten vývoj je taký, že aj z dôvodu toho, ako funguje slovenské súdnictvo, aj z dôvodu toho, čo všetko sme zdedili, aké súdne spory, tie tlaky tu môžu existovať. Ďalej, tradičnou neistotou môže byť hospodárenie z územnej samosprávy a jedna z vecí, ktorá ešte nie je doriešená systémovo, ako má fungovať a budúci rok by mala byť definitívne doriešená, to je financovanie sociálnych služieb, ktoré, ako viete, funguje podľa zákona z roku 2007, myslím, ktorý je absurdný a nezmyselný a musíme pripraviť nový systém a nový spôsob. Čo sú ešte také výzvy kľúčové, ktoré nie sú rizikami, ale sú dôležité, je, že
by sme mali podstatne urýchliť čerpanie eurofondov. Na jednej strane to znamená aj záťaž pre štátny rozpočet, pretože musíme zabezpečiť viac na spolufinancovanie, ale na druhej strane to znamená potrebné zdroje na modernizáciu a na rozvoj. Ďalej musíme zefektívniť výber daní a odvodov. Spomínal som, že úniky najmä v DPH-čke a spotrebných daniach sú stále vysoké a tam je priestor, ako zvýšiť verejné príjmy bez toho, aby sme museli zvyšovať dane. Ďalej pokračovať v transparentnom obstarávaní verejnom a zvýšení miery transparentnosti a vytvárať podmienky pre aj dlhodobú udržateľnosť verejných financií, napríklad zmenami v dôchodkovom systéme, ale aj z hľadiska zlepšovania kvality vzdelania, zlepšovania podnikateľského prostredia, vymožiteľnosti práva a tak ďalej a tak ďalej. Posledná vec, ktorú spomeniem, je ten časový rámec, ktorý nás teraz čaká, ako budú prebiehať rokovania o rozpočte. Ako som povedal, zajtra zverejňujeme návrh ministerstva financií na trojtýždňové medzirezortné pripomienkové konanie. Zároveň budú prebiehať samozrejme aj politické rokovania. Termíny pre nás, ten zásadný, najdôležitejší je 15. október, dokedy musí vláda predložiť vládny návrh rozpočtu do Národnej rady. Ďalší dôležitý termín je 23. september, dokedy musia byť predložené do Národnej rady vládne návrhy zákonov, ktoré súvisia s rozpočtom. To je aj dôvod, prečo zo včerajšieho rokovania som stiahol aj zákon o bankovej dani, aj o spotrebnej dani z alkoholu, aj o miestnych daniach, že jednoducho je ešte priestor na to, aby sme diskutovali, či a v akej miere budeme aj tieto opatrenia prijímať. Takže predpokladám, že tie rokovania, aj politické, ale aj iné pracovné, prebehnú najmä v priebehu tých prvých troch týždňov septembra, ale samozrejme už teraz v rámci medzirezortného pripomienkového konania aj v druhej polovici augusta, tak aby sme mohli rozpočet predložiť do parlamentu a nakoniec potom do konca roka aj v parlamente schváliť s tým cieľom, aby naozaj rok 2012 bol rokom obratu, rokom stabilizácie a obratu. Aby sa Slovensko definitívne vymanilo z tej skupiny rizikových krajín, ktoré môžu byť ohrozené negatívnym vývojom napríklad na finančných trhoch. Z tohto pohľadu považujem nielen rozpočet, ale obdobie nadchádzajúcich mesiacov, jeseň tohoto roka za rozhodujúcu a kľúčovú, pretože nebude to len rozpočet, budú to dôležité zákony, ktoré rámcujú dôchodkový systém, aj prvý, aj druhý pilier, bude to zákon o rozpočtovej zodpovednosti, budú to zákony, ktoré zabezpečujú udržateľné fungovanie, ale aj financovanie zdravotníctva, bude to odvodová reforma, ktorá je taktiež jedným z kľúčových predpokladov toho, aby sme mali zdravú a fungujúcu ekonomiku. Takže toto sú tie najdôležitejšie veci, ktoré nás v jeseni čakajú a ich súčasťou bude celkom určite aj rozpočet, ktorý z tohto pohľadu považujem za kľúčový.